Zlatko, som doma. Oh, ty si už doma. Som rada. Ahoj. Ahoj. Čo, ako bolo v práci? Dobre, dobre. A ty si sa ako mala? Ale nič, tak ako vždy. Upratovala som. Tak si pustíme film. Telenovela. Prepač. Pane, prosím, upriam naše oči na teba, nie na obrazovku. Thank you.